Jesenná turistika má svoje čaro a vo Viniciach dvojnásobne. Už v 8. raz za sebou cech vinárov Hlohovecka zorganizoval doslova celoslovenskú akciu Jesenné putovanie po vinohradoch. My sme v celoslovenskom kalendári vinárskych podujatí, takže určite sú tu ľudia aj z iných regiónov ako len Hlohovec. Volali nás z Martina, volali nás z Komárna. Má to obrovský potenciál. Približne 300 pútnikov spoznávalo krásy vinohradov Hlohovského regiónu na jednotlivých vinárskych zastávkach počas 10 kilometrov dlhej trasy. Prvá je tu na Urbanku, lebo to je náš patron vinohradníctva. Ďalšia pokračujeme na Prednešom, tam nás bude čakať pán vinár Sojak. Odtiaľ pokračujeme na svetoznámu lokalitu na Tokajku, pán Hubina. Odtiaľ sa vrátime naspäť na Damašky, okolo Radárov, tam vás budem čakať ja, teda tých, čo tam dojdu ešte. Odtiaľ sa posunieme na križovatku medzi Bojnické chotáre a Hlohovecké chotáre. Tam nás ma bude čakať pán Urmínsky, kde nám povie ešte nejaké veci. A pokračujeme na Povazky Inovec, kde prejdeme na malý amfiteáter. Tam zás budem ja čakať, možno keď budem to stíhať. No a ukončíme to vo Viniciach u pána Černého s pekným kultúrnym programom. Na čo sa tešíte? Na tú túru, čo sme tu prišli. Ja na prírodu. Nie, to srdcu blízka táto časť. Tuto okolo Urbánka, Bojničky. Dobrá partia, dobré vínko. Čo treba viac? Už som tu nespočetne veľa krát a oblasť je krásna celá, jak sme išli. Cez Bojničky, Hlohovec, všetky vinohrady. Je to tu nádherné. Porozprávame sa, popri tom si troška popijeme vínka, hrozienko ochutnáme a je super deň za nami. Tie vinice boli krásne všetky. Porozprávali nám o pestovaní viniča tu v tejto oblasti. Cech vinárov a Pálo Tutura sú moji veľmi dobrí kamaráti. Aby som vám vedel o vinárstve a viniciach veľmi veľa rozprávať, môj dedo bol vinár, ktorý mal skoro 2 hektáre viníc, čiže pre mňa je víno, vinohrady, pivnice, to je detstvo. Na poslednej zastávke vo Viniciach hlohovského vinára Ladislava Černého si turisti po 10 náročných kilometroch nakoniec oddýchli pri živej hudbe a dobrom guláši. Hlohovská televízia, Lívia Dlžalová.